Procesy mentálne vedia spôsobiť zmeny momentálne. Naším cieľom sú tie zmeny pozitívne. A presne preto ti Mentalk prinášame. Ako ťa poznám, aj tak pri tom nevydržíš. Musíš tam v tom balíku vedieť jazdiť, lebo to som pochopil na prvom svetovom pohári, že sa jazdí veľmi natesno. Tak ja stále som akože amatér triatlét, že nie som profesionál. V tom bicykli sledujeme výkon, ako keby fyzikálnu veličinu vo vatoch. Ale zase keď objavíš vlastne ten systém svoj, tak je to veľmi akože obohacujúce. Čiže vieš tým dosiahnuť presne aj v tých krízových momentoch, keď to objavíš, tak do budúcna to je cesta k takému progresu. Vieš to využiť, určite. Dnes privítame Matúša Mirošaja a porozprávame sa s ním o tom, ako prešiel svojou dlhou cestou od horskej MTB cyklistiky až po kvalifikáciu na Ironman Kona na Havaj. Budeme sa rozprávať o jeho inšpiratívnej ceste, o tom, ako prekonávať mentálne bariéry a aké lekcie si vieme preniesť zo športu do bežného života. Matúš, vítam ťa v dnešnom podcaste. Tvoja cesta od MTB cyklistiky až po Ironman Kona je neuveriteľne inšpiratívna. Povedz nám, ako si sa k športu dostal a aj napriek prekážkam, ktoré ťa v tom športe stretli, tak ako si v ňom vytrval až do súčasnosti. Ďakujem za pozvanie. A ako som vytrval pri športe, asi vďaka športu. Ale za tým sa samozrejme skrýva veľmi veľa. Dúfam, že sa do toho ponoríme. No na úvod treba povedať, že ja som vždy aktívne dieťa. Ja som vyrastal ešte v dobe, kedy sme obíjali hokejky na ulici a kedy sme jazdili cez obrubníky na neodpružených bicykloch a v lese cez korene. A hral som tenis, hral som za školu volejbal. Takže čokoľvek si mi dal robiť, tak vždy som do toho išiel s takým plným nasadením. No a niekedy okolo roku 2005 som zistil, že existuje šport ako horská cyklistika, možno aj preto, že sme to sledovali na kanáli Extreme Sports. Možno aj preto, že v meste Svit, kde som vyrastal, tak bol a stále je MTB Marathon Horal. K tomu sa tiež vlastne môžeme dostať o tej dôležitosti tých lokálnych pretekov. Takže tak som sa dostal k horskej cyklistike a pamätám si, ako mi spolužiak povedal, že ako ťa poznám, aj tak pri tom nevydržíš. A tento moment sa vo mne veľmi silno zapísal, pretože už v tej chvíli ja som mal v hlave, že ale to nie som ja, že ty ho nepoznáš, ja proste vydržím pri tom. Čiže ostal som pri tom, v 2009 som potom prešiel na cestnú cyklistiku, kde som mal aj nejaké ambície, ako robiť to profesionálne, že bol som v reprezentácii, bol som na majstrovstvách Európy. Ale cítil som, že ten vlak tak postupne odchádza, že vybral som si ťažkú vysokú školu a nechcel som ako keby všetko sadiť na tú jednu kartu športovú. Takže postupne som nachádzal v tom športe niečo viac ako sú len víťazstva. A keď si začal, hovoríš, že robil si tenis, rôzne športy a pustil si sa do tej horskej cyklistiky, teda dneska známej MTB cyklistiky, tak prečo práve MTB cyklistika a potom prečo si prešiel s nej na cestnú cyklistiku? Ja som mal proste horský bicykel, to asi v tej dobe každý mal horský bicykel, čiže to bola taká prvá vec, čo si schmatol z garáže a išiel si vonku jazdiť, čiže ako boli favority, si pamätám, že cestné, ale tak to nebolo také cool ako mať horský bicykel, čiže preto horská cyklistika a cestná vlastne preto, že ľudia, ktorí sa ma snažili nejako pri tom športe viesť, tak mi povedali, že cestná cyklistika je tá cesta, ako ísť ďalej, že tam je viac peňazí, väčšia prestíž, tak preto som potom vlastne si vybral tú cestu v 2009. A spomenul si aj preteky v tej horskej cyklistike, že môžeme si o nich povedať viacej, ale zároveň potom aj v tej cestnej cyklistike, čo tam bolo také, že ťa to, môžem povedať, bavilo? Že
ťa to tak udržalo aj pri tom prechode z tej MTB cyklistiky do tej cestnej? No sú to úplne akože iné disciplíny. Jazdí sa to na bicykli, ale špecifikom cestnej cyklistiky je to, že jazdíš v balíku, čiže jednak tam hrá rolu fyzika, aj že ako jednotlivec si oveľa pomalšie oproti balíku, musíš tam zohľadniť toto, musíš tam v tom balíku vedieť jazdiť, lebo to som pochopil na prvom svetovom pohári, že sa jazdí veľmi natesno a ja som mal pocit, že vlastne všetci ma akože zatvárajú a že sa tým balíkom iba prepadávam, takže to je tiež veľmi dôležitá skúsenosť, ktorú musíš mať, že v tom balíku sa tak povedať zobúchať. A tak ako som vravel, že pri každom športe ja som sa vedel rýchlo dostať na relatívne dobrú úroveň, čiže aj keď som išiel na prvé preteky v cestnej cyklistike na slovenský pohár, tak ma hneď zobrali na reprezentačný výjazd vonku do Poľska. A už to tak nejak išlo, že bol som v reprezentácii a pochodil som vďaka tomu svet, čo bolo super, alebo teda Európu. Bolo fajn, videl som zaujímavé miesta a stále tam bola ešte v tej dobe tá ambícia, že robiť to profesionálne. V tej dobe tam bola ambícia robiť to profesionálne. My sme si v úvode povedali, že od MTB cyklistiky k triatlonu Ironman. Čo sa stalo, že si tú cyklistiku nie úplne zavesil na klinec, ale že si prešiel k triatlonu? Hľadal som nové výzvy. OK. Že postupom času, niekedy okolo roku 2017-18, už som nebol v reprezentácii, už som bol v kategórii mužov, jazdil som slovenské preteky, trochu ma prestávala baviť úroveň slovenských pretekov, prestával ma baviť mindset niektorých pretekárov v balíku, ktorí sa tvária, že sú tam ako keby za trest, pritom, že ideš na preteky dobrovoľne medzi amatérmi. Takže hľadal som nejakú novú výzvu a vďaka švagrovi som mal možnosť byť členom štafety na polovičnom Ironmane v Čechách a videl som, akí sú tam pre to ľudia zapálení. Že rôzne výkonnostné úrovne a nadšení a aj úroveň toho podujatia, že bola veľmi dobrá. No a zároveň mi fyzioterapeutka odporúčila, že mohol by som začať plávať kvôli chrbtu ako kompenzáciu, tak som vlastne skúsil pridať to plávanie. Behať som už nejako behal v rámci zimnej prípravy a zistil som, že tie časy, ktoré dokážu tí najlepší pretekári na svete jazdiť, že to nie je len, že robím 3 športy nejako, ale že fakt sú experti vo všetkých 3 disciplínach. Takže sme si už povedali prakticky, z čoho ten triatlon pozostáva, možno pre nejakých, čo nás sledujú, že nevedia. Triatlon pozostáva teda z disciplín plávanie, cyklistika a beh. A keď si išiel na tie prvé preteky v tej štafete, tak asi ako cyklista asi to by nebolo ťažké trafiť. A keď si začínal s tým potom, že plávaním a začal si teda prechádzať z tej cyklistiky na tie 3 disciplíny, tak ako sa ti do toho dostávalo? Možno ten prechod iba v úvodzovkách čisto cyklistických tréningov už na tie možno aj systematicky odlišné tréningové cykly v tom plávaní, cyklistike aj behu? No učil som sa všetko za behu. Ako mal som koncept nejakého vytrvalostného tréningu, nazvime to, z cyklistiky, ale samozrejme tie disciplíny sú špecifické, takže som sa učil. Veľakrát som sa aj popálil, že som si privodil napríklad únavovú zlomeninu z behu a aj v plávaní by som teraz už veci urobil inak. Takže stalo ma to možno nejaký čas, ale to je asi súčasťou toho procesu, že nikto vlastne učený z neba nespadol a treba si tým prejsť, ako odskúšať si to. A všetkých určite zaujíma taká tá vrcholová, tá pretekárska činnosť, že ako si sa od toho, dá sa povedať, triatlonového začiatočníka prepracoval až k takým tým vrcholovým triatlonovým pretekom, na ktorých si bol aj aktuálne, ale teda čaká ťa ten najťažší, najprestížnejší pretek na Havaji. Tak ako si sa k tomu
dopracoval? Tak ja stále som akože amatér triatlét, hej, že nie som profesionál, čiže to stále platí, že stále pracujem. A vlastne áno, že som kvalifikovaný na majstrovstvá sveta, ale pre mňa, keď som začínal s triatlonom, tak ja som nevedel o tom, že je nejaká možnosť, že sa ako amatér vieš kvalifikovať niekam. Pre mňa to nebol nejaký rozhodujúci faktor. Mne sa páčili tie disciplíny, že má to niečo spoločné s cyklistikou alebo s vytrvalostným športom, že videl som tam nejaký progres, napríklad v tom plávaní, ten progres je relatívne rýchly, keď si začiatočník. A až postupom času som zistil, že aha, tu sú nejaké majstrovstvá sveta v half Ironmane, v Ironmane a keď som zistil, aký je tam kľúč za tým a že by som sa tam vedel dostať, tak jasné, že lákalo ma to skúsiť. Takže v 2022 som bol v St. George v USA na half Ironman majstrovstvách sveta, v 2023 na half Ironman majstrovstvách sveta vo Fínsku, v Lahti. No a tento rok idem na Ironman Hawaii. A ešte predtým si spomenul, že aj to okolie ti hovorilo niečo, čo môže v tej hlave, že toto som nechcel počuť, alebo vytvára to nejaké bariéry. Ako si sa možno s týmto aj v tej tvojej príprave, aj v takých tých nových výzvach, ktoré si ty stanovil, ako si s týmto pracoval? Tak tu asi môžeme povedať to klišé, že keď niekto ti hovorí, že niečo nedokážeš, tak ti hovorí, že to nedokázal on. A jasné, že musíš urobiť nejaké kompromisy a... Ono to hovorí presne, že vždycky ten človek neukazuje, tak ako si povedal, že neukazuje mentálny svet toho druhého, ale hovorí možno o tých strachoch a obavách, možno neistotách, ktoré on má sám v sebe a keď sa stotožní s tou situáciou, v ktorej si ty a dá sa do nej, tak možno si on povie, že to by bolo pre mňa ťažké, to by som nedal. Ale neodkomunikuje to možno týmto štýlom, ale odkomunikuje to tak, že to vytvorí v tebe, teda môže ti to posunúť ako pochybnosť a obavu, ktorú by si mal mať, ale ty ju nemáš, pretože... Určite áno, to je klišé, ale ja som sa vlastne presvedčal o tom, že celý život, že to tak je, keď mi ľudia hovorili, že no pôjdeš na vysokú školu, nebudeš stíhať šport, budeš pracovať, nebudeš stíhať šport, budeš mať dieťa, nebudeš stíhať šport. Áno, musíš spraviť tie kompromisy. A hlavne pri dieťati, samozrejme, to záleží aj od toho partnera, za čo ja som veľmi rád, že mám takú manželku, ktorá mi toleruje moje chlapčenské sny. Ale už ísť do niečoho s tým negatívnym nastavením, že no, ale veď aj tak to nebudem stíhať, tak možno ani tie 3-4 hodinky týždenne, čo by si vedeli zabehať, zacvičiť, zaplávať, tak ich neobetuješ, lebo budeš v tom setupe, že aj tak nestíham. A keď sa presunieme už z tohoto fakt veľmi dôležitého pozadia, ktoré v tom športe častokrát presne to, že za oponou a nie je to vidieť a čo si všetko ten športovec musí prejsť, akými momentami, aby vytrval, aby sa posunul a prišiel k tomu svojmu progresu, tak získal si teda vybojoval si tú kvalifikáciu na Havaj. Z čoho tento pretek pozostáva? Tak pre mňa to bude premiéra, čiže asi také úplné pocity si povieme až v nejakom pokračovaní. Dobre, veľmi rád. Ale tak technikálie si môžeme povedať, je to 3,8 km plávania v oceáne, 180 km cyklistiky na otvorenej časti ostrova, čiže nejaká ochrana pred vetrom alebo slnkom tam nie je, no a maratón. A to všetko pre tých, čo možno nesledujú triatlon, je všetko v jeden deň a všetko je to za sebou. Takže Havaj je špecifická extrémna tým, že je tam veľmi teplo a veľmi vlhko. A pre nás je asi nejakým časovým posunom a prepravou tam. Čiže z tej fyzickej stránky alebo z pohľadu tréningu pre mňa momentálne je dôležitá tá adaptácia na teplo, čo sa rôznymi metodami a rôznymi protokolmi dá do istej miery natrénovať aj tu u nás. A po mentálnej stránke ja to beriem asi ako preteky každé iné. Že ja sa snažím v hlave si vizualizovať také rôzne veci, čo sa počas tých pretekov môžu stať.
či už som na tréningu, alebo niekedy večer, keď zaspávam. A už keď som priamo v mieste, tak si vizualizujem konkrétne možno časti trate, alebo že ako budem prebiehať cez depo, čo budem konkrétne kedy piť, jesť a tak ďalej. Čiže asi k tej príprave toľko. Jednak fyzická stránka prípravy, mentálna stránka prípravy a tým, že ten pretek má nejaké špecifika, ako si povedal, tak je niečo aj v tej príprave možno iné ako keď sa pripravoval na iný Ironman, že fakt ten Havaj, tá teplotná adaptácia je jedna z tých vecí, čo ešte v tvojom tréningovom procese možno aktuálne je také, že ešte v tej príprave špecifické. Hej. No, ja keď som sa kvalifikoval, tak samozrejme bol to pre mňa nejaký splnený cieľ, ale ja nechcem, aby tá Havaj bola nejaká konečná, že teraz dám všetko do toho, aby mi vyšli tieto preteky a potom už nevrajím, že by som skončil, alebo že toto je ten jediný deň. Že všetky nejaké zmeny, ktoré som v tréningu teraz upravil, napríklad som upravil výživu, že som niektoré veci vyhodil, také bežné jedlá, že niečo som vyhodil, niečo som pridal a pohral som sa teraz trošku s doplnkami. Bol som na aerotestingu bicykla, že vyladzujem také drobné vecičky, ktoré by som možno nerobil, keby som sa nekvalifikoval na tú Havaj. Ale zase vždy myslím na to, aby mi to pomohlo aj ďalej do tých ďalších sezón, že nie len na ten jeden deň. Takže všetko sa snažím robiť tak akože komplexne. V týchto vyľaďovačkách, či strava, aerotesting, tak možno povedzme ešte, zamerajme sa tak viacej na tie detaily. My sme sa tuto ešte pred začiatkom rozprávali, že presne si bol na tom aerotestingu a tá cyklistika je pomerne dlhá. Pomerne 180 km je pre niekoho aj na aute dlho. Tak čo ti ten aerotesting, napríklad čo si tam zistil? Že ako to vieš vyťažiť nejaké pozitívum z toho pre seba? Aj v prospech výsledku. Sú to úplne drobné detailiky, akože to je asi krása toho športu, ja neviem, či chceme zachádzať až úplne do takých detailikov, ako sú vaty. To možno nie všetci diváci vôbec vedia, ale vlastne, že na tom bicykli sledujeme výkon, ako keby fyzikálnu veličinu vo vatoch a už len jednoduchou zmenou posedu, alebo teda toho, ako sedíte na bicykli, viete zmeniť to obtekanie vzduchu okolo tela a fakt rozhodujú úplné detaily a zase niečo, čo funguje u niekoho, nemusí fungovať u mňa. Takže mne sa podarilo nájsť napríklad umiestnením fľaší na bicykli nejakú rýchlosť ako keby navyše, že ušetriť nejaké vaty. Takže to sú také tie úplné drobnosti v tom športe, ktoré ma, aj to je to, čo ma pri tom drží, že tá technická stránka toho, že bavkať sa s tým. Bavkať sa s tým a to znamená, je to cesta k ideálnemu výkonu, k ideálnemu výsledku. Ale keď aj si bol v pretekoch, v ktorých si zažil možno neideálne podmienky, neideálne situácie, že toto som si vizualizoval pred pretekom a napriek tomu sa stalo úplne niečo iné. Ako s týmto pracuješ? Ako to zvládaš? A ja som mal tendenciu, a viem, že veľa ľudí, takých začínajúcich športovcov ju má, že predstavuješ si, že dobre, teraz budem makať na tom tréningu a prídem na preteky, budem oddychnutý, ešte dám do toho 10% viac, pôjde sa mi super a potom príde ten deň a to telo alebo tie nohy povedia, že nie. Ale to je normálne, lebo sme ľudia, nie sme stroje. Takže keby potrebuješ si nájsť takú tú rutinu, objaviť tú rutinu, ktorá ti ten ideálny deň pripraví. Lebo či chceš, či nechceš, ak ti na tých pretekoch záleží, možno to ani nebudeš si nejako uvedomovať, tak tvoje telo bude v trochu inom stave, lebo ten stres podvedome tam môže byť a to my nie sme hlava samostatne a telo samostatne, keď často na to tak referujeme, že deje sa niečo v hlave, deje sa niečo v tele, ale to sú prepojené veci, čiže možno nejaká hormonálna rovnováha a máš nastavenú tú psychiku, tak to ovplyvní, ako sa budeš cítiť. Preto vravím, že musíš objavovať tú rutinu, ktorá ti pomôže
nasmerovať sa na ten dobrý deň, hej, alebo teda cieliť všetko k tomu, aby ti ten deň vyšiel. A keď to vyjde, tak je to super, keď to nevyjde, tak zase hrať s kartami, ktoré máš. Hej, že... Ale zase keď objavíš vlastne ten systém svoj, tak je to veľmi akože obohacujúce. Zase si pochopil nejaké dôvody, prečo sa niečo s tebou deje a čo je za tým. Čiže vieš tým dosiahnuť presne aj v tých krízových momentoch, keď to objavíš, tak do budúcna to je cesta k takému progresu. Vieš to využiť, určite. Vieš to využiť. A ja už napríklad nechodím na preteky s tým, že očakávam skvelý deň. Keď je skvelý deň, tak je to super, ale úprimne také dni mám raz za 2-3 roky. Ja pretekám teraz možno 5-6 krát za rok. Takže koľko je to pretekov? Maličko. Skôr sa teda snažím na nejaký čas, aspoň z začiatku úplne vypnúť tú analýzu tých pocitov, že aby som nehodnotil teraz ráno, že či som sa dobre zobudil a teraz, že či som si dal pred štartom jonťák alebo gel a mal som si ho dať, nedal som si ho a neviem čo a že teraz mi buší srdce alebo neviem. Proste snažím sa tú analýzu úplne odpojiť, aspoň do nejakého času a sústrediť sa len na to, že dobre, toto si robil 100-krát na tréningu, zvládneš to, len sa sústreď na to, na tie svoje čísla, na to, čo máš robiť, na to, čo vieš. A nehodnoť tie pocity až tak. A ono potom môže sa stať, že je skvelý deň, tak ide to super, tak viem ísť na maximum a už to v podstate neriešiť, že toto telo má nastavený taký tempomat, že ten deň ti vyjde dokonale, ale niekedy to nejde, tak sa snažím o percento ubrať, o 2% ubrať, ale akože stále sa hýba dopredu. Ty si spomenul, že nie je to u teba, že dobrý deň a zlý deň, ktorý očakávaš, ale že sa skôr zameriavaš na to, ako v tréningoch sa ti darilo, alebo čo si v tých tréningoch dokázal a na základe toho čerpáš tú skúsenosť, ktorú vieš využiť aj v tom, čo aktuálne ideš robiť. Čo ti to dáva a naopak, čo ti to berie, keď to takto dokážeš? Ono to asi pramení z toho, že už robím ten šport, ja neviem koľko to je, 18 rokov asi. Že už naozaj veľmi dlho a že som konzistentný aj v tej príprave, že som veľmi málo nejakých výpadkov. Takže už viem, čo od seba očakávať a že sa dosť dobre poznám. Ale to je získaná skúsenosť, že treba si tým jednoducho prejsť. Treba tomu nechať čas, že učiť sa ideálne na chybách iných. Že to sú tie vedomosti, ktoré môžeš získať a to platí aj mimo športu. Hej. To platí vo všetkom, že ten šport je ako keby len taká okrajová časť, ale všetko, čo sa v tej hlave možno deje, tak vieš využiť aj v profesnom živote alebo v osobnom živote. Čiže neočakávať možno od seba, že teraz za 3/4 roka budem proste perfektný atlet. Hej. Jednoducho chce to čas. A na to prídeš až časom. Ja som si veľakrát myslel, že no tak dneska som mal skvelý deň a potom pamätám si jedny preteky. Po 11 rokoch som si povedal, tak to takto vyzerá dobrý deň. Hej. Po 11 rokoch. Čiže teraz, keď ako stretávam v triatlon komunite ľudí, ktorí robia šport 3-4 roky, tak ja nechcem znieť nejako, ako teraz ako nejaký tatko, hej, alebo sa nejako vyvyšovať, ale proste viem, že 3-4 roky to je nič. Hej. Aj v dobrom teraz to myslím, že že keď nekvitneš, keď neskončíš, tak dokážeš v sebe objaviť ešte strašne veľa vecí pochopiť. Tak ono sa hovorí celkovo, že v tej dnešnej dobe tým hladkaním telefónu a keď si pozrieš jedno video, ktoré sa ti páči a aj keď sa ti zapáčilo, neprestaneš s ním a neuspokojíš sa, tak ideš rýchlo, hľadáš niečo ďalšie a to, že sa v nejakej miere v tej hlave ako keby presúva aj do našich fungovaní v životoch, že tento mechanizmus používame, tak s niečím začneme a hneď v tom chceme byť, dá sa povedať, že top, ale presne ono to asi tak v realite nejde a človek si musí jednak aj veci naštudovať, získať tú skúsenosť, možno fakt padnúť, spraviť chyby alebo prísť k nejakým momentom, ktorým nechce samozrejme prísť, ale v nich, ako si aj ty povedal, že
si našiel niečo, z čoho teraz v tých pretekoch ťažíš a je to nejaká forma poučenia, tak tam je asi tá podstata. Ale keď sa presuniem k tomu, už sme tak načrtli ten osobný život, prácu, ale zároveň ten triatlon predsa len a príprava na samotný Havaj, to vyžaduje veľa tréningu, zladenie tých disciplín a s tým sa spájajú určite kompromisy, ktoré podstupuješ. Ako sa ti darí v týchto kompromisoch ladiť ten tréning, rodinu a zároveň prácu? No, kompromisy musíš spraviť asi vo všetkom. Keď chceš si nejako zadeliť všetky tie veci do života, čokoľvek budeš robiť, musíš spraviť kompromisy. Ja si myslím, že dôležité je, aby si to nenazýval, že možno kompromisom alebo obetou. Určite nebyť nastavený, že teraz idem niečo obetovať. Hej. To je také, má to negatívnu konotáciu. Ale skôr, aby to bolo rozhodnutie. A rozhodnutie, za ktoré si vieš postaviť nejakú pozitívnu zmenu. Hej. Poviem príklad, že budem tráviť viacej času so svojím synom. Hej. Mohol by som to formulovať, že musím obetovať tréning, aby som bol viac so synom. Ale môžem to vlastne postaviť trošku inak, že rozhodnem sa, že chcem byť viac so svojím synom, lebo je to pre neho dobré. Už mi to potom nevadí tak, že trénujem 12 hodín, netrénujem 20 hodín týždenne. Aj keď samozrejme sa to potom prejaví na nejakom výkone. Ale na tom vlastne ani nezáleží, lebo som amatérsky športovec. Že keď si to takto odôvodníš, tak potom ty aj s tým dokážeš vlastne sa lepšie vyrovnať, lepšie s tým žiť. Že keď to postavíš do pozície rozhodnutia. A čo toto človek potrebuje, aby si to takto vedel postaviť? Ja neviem. Ako nechcel som ťa zapáliť, ale mi to tak príde, že som amatérsky športovec, mám syna, mám šport, mám prácu a dokážem si povedať, že nebudem tlačiť na toto, ale sa mi to spája s takým tým balansom, že na to, aby som udržal rovnováhu, tak potrebujem vedieť vyvažovať a v tom vyvažovaní cítim že je rodina, ale ako dokážem teda z toho športu poľaviť, že na tú rodinu si viem vyčleniť čas aj napriek tomu, že 20 hodín týždenne fakt makám a záleží mi na tom, aby som podal čo najlepší výkon, aby som bol pripravený. No vo mne je to asi tak prirodzene, že aj keď sa športovne živím, tak vo mne je taká tá duša športovca, alebo ja neviem, možno je to celkovo nejakým asi nastavením, lebo v podstate veci, ktoré som sa ja v športe naučil, tak aplikujem ozaj do profesného života, aj do podnikania. Skrátka, keď som detailný v tých veciach na bicykli, tak to isté sa snažím robiť vo firme, že byť detailný a očakávam to aj od kolegov a zamestnancov, že aj oni budú detailní. Čiže asi je to niekde vo mne a možno sa na veci pozerať, myslím si, že ľudia sa niekedy pozerajú ako keby na tie svoje ciele tak, že vidia za tým, že čo všetko musia spraviť. A akože nepozerajú sa na ten cieľ samotný. Ten cieľ by samozrejme vždy mal byť nejaký realistický a keď som začal robiť triatlon, tak to nebolo hneď, že pôjdem na Havaj. Že ja som začal robiť triatlon v 2020 aj 2024. A teraz prišiel až ten čas, kedy som sa rozhodol tam kvalifikovať. Čiže ten cieľ by mal byť vždycky nejaký dosiahnuteľný, postupný. Ale ja sa na to pozerám, že OK, toto chcem dosiahnuť, to chcem splniť a tieto veci sú tie, ktoré k tomu vlastne musím vykonať. Že už neriešim to, že budem trénovať a v zime budem plávať v otvorenej vode a zľaknem sa nejakej ryby alebo niečo, čo veľa ľudí rieši, že nejde plávať do otvorenej vody, lebo sa bojí rýb, že tam plávajú. Však proste pre mňa je to niečo, čo je nevyhnutné pre dosiahnutie toho cieľa, takže ja sa na to pozerám tak. O tom by sme tiež vedeli mať samostatnú tému. Určite. To som veľakrát aj so svojimi známymi riešil, že
kokos ryba pod tebou zrazu, že čo, že kvôli tomu raz som to zažil a nejdem tam, takže o tom potom, ale keď si o tom máme povedať z pohľadu toho športu ako takého. Človek robí šport pre radosť, pre ten zážitok, ale zároveň aj pre výsledok. U teba to je ako? Pre mňa je to úplne jednoduchá rovnica a to taká, že keď obetujem, alebo teda už som vravel o tom, že nepoužívať slovo obetovať, ale OK, že keď venujem nejaký čas športu, tréningu, ktorý by som mohol venovať ozaj že rodine alebo zveľaďovaniu podnikania, tak keď prídem na tie preteky, tak chcem, aby všetko fungovalo. Hej? Že chcem tam naozaj zúročiť to, čo som natrénoval, chcem, aby to všetko perfektne fungovalo. Čiže naozaj sústredím sa aj na ten výsledok, ale nie je v zmysle, že potrebujem vyhrať. Ja som prehral v živote 99,9% pretekov, že ja som nechodil na preteky a domov s medailami. Že naozaj som že veľakrát prehral. Ale snažím sa vlastne ako keby prekonať svoju predchádzajúcu úroveň, by som to možno nazval. Hej, že byť na tom, čo som natrénoval, posunúť nejaký svoj osobáčik a to môžeš robiť. Triatlon je krásny v tom, že ho môže robiť akákoľvek výkonnostná skupina. Že ty, či prídeš do cieľa predposledný, alebo prídeš druhý, tak stále si to môže nastaviť tak, že OK, dneska idem hlavne prekonať sám seba. Hej. Čiže áno, ja som fokusovaný na výsledok, ale nie v tom zmysle, že by som si potreboval doniesť domov tú trofej, ale v tom zmysle, že chcem, aby ten jeden deň bol ako keby sviatok celej tej mojej prípravy. Mne tam napadlo aj takéto, že ten zážitok, ale častokrát si možno veľa tak ľudí povie, že robím to preto, aby som sa tým bavil a pritom vo svojom živote má ešte dôležité piliere alebo dôležitú súčasť, ktorej nevenuje takú pozornosť a ten šport je možno forma takého ventilu a tá realita je samotné niekde inde. Nie je to nejako taká forma aj sebaklamu, že túto tlačím a potom tie zároveň ostatné oblasti? Sebaklam to podľa mňa vie byť do istej miery, v istých prípadoch. Ja teraz netvrdím, že môj pohľad je jediný a najlepší, ale myslím si, že niekedy to ľudia používajú ako keby takú, asi aj výhovorku, že napíšem si to na Instagram a znie to ako keby tak ospravedlňujúco, že však ja som šiel na zážitok. Ale je to, vieš, ľuďom, tvojim followerom na Instagrame to môže byť úplne jedno, že či si išiel na zážitok alebo si nešiel na zážitok. Dôležité je, aby ty si sám bol s tým stotožnený, že aby to naozaj bolo, že si presvedčený o tom, že si šiel na zážitok, lebo máš teraz zložité obdobie v práci, vo vzťahu alebo čokoľvek, ale aby to nebolo z toho dôvodu, že tá hlava ti nejako bráni podať ten maximálny výkon. Že niečo sa tam už ako keby zoskratovalo, možno si to párkrát prehnal, prepálil, dostal sa do nejakého stavu, nejakého vypätia a teraz ťa tá hlava chráni len tým, že ťa nepustí do toho maximálneho výkonu a povie ti, že ideme iba na zážitok. Bo to zase treba s tým potom vedieť pracovať a skúšať nájsť tú príčinu, že prečo som nevedel ísť to svoje maximum, prečo som nevedel podať ani to, čo som schopný podať na tréningu. Aby to nebol sebaklam v tomto zmysle. Hej. A keď ten triatlon, on je o tom plávaní, bicyklovaní, aj behu, ale na to, aby to ten človek, ten športovec dokázal celé splniť, tak potrebuje ešte aj niečo k tomu, aby sa mu to podarilo. Hej, už sme si povedali o tej strave a zladení týchto jednotlivých detailov. Ale na to, aby sa ti to skutočne podarilo, tak čo ešte do toho tak spadá k tomu dosiahnutiu toho želaného triatlonového výsledku, svojho osobného? Častokrát môj názor je, že
ako veľakrát hovoríme o nejakom talente v zmysle asi tých čísel alebo fyzikálneho výkonu, že toho, ako rýchlo dokážeš bežať, bicyklovať, plávať. Že to sú všetko také tie veličiny spojené s fyziológiou alebo s tým telom, keď to zase tak rozdelíme telo a hlava. Ale málo kedy hovoríme o talente v zmysle nejakej tvrdej práce. No. Hej? A ja si myslím, že to je tiež forma talentu, že možno ja zaostávam v tej fyzickej časti, že trebárs ja poznám kolegov, kamarátov z triatlonu, ktorí sú, že jeden človek je schopný ma poraziť vo všetkých 3 disciplínach samostatne, ale ako náhle je to spolu, hej, tak ich dokážem poraziť na pretekoch aj 10-15 minút. Hej. A to je tiež o nejakom nastavení hlavy a o tom, že ideš do tých detailov a že si dáš záležať a makáš proste aj nad rámec toho, že ideš na tréning, hej, že premyslíš si, čo sme sa bavili aj o tej aerodynamike, o strave, že riešiš tie detaily. Že aj to je forma talentu. No a myslím si, presvedčte ma o opaku, napíšte do komentára, že ťažko nás zmení možno nejaký článok, možno nejaké video, ktoré si pozrieš, že to nedokáže tak vyformovať človeka, že to ti skôr pomôže odhaliť niečo, čo je v tebe, čo už v sebe máš. A aspoň ja to tak na sebe vnímam a z tej svojej cesty, že keď som videl nejaké, v tom čase ešte možno keď som čítal knižky alebo sa bavil s nejakými ľuďmi, bol na nejakých workshopoch a tak bolo to skôr o tom, že ja som v sebe objavil, že aha, toto tu bolo, ale teraz som to pochopil. A preto je dôležité všetko to vzdelávanie, spoznávanie, diskutovať s rôznymi ľuďmi, ktorí sú niekde možno o level vyššie, aby ťa možno trošku nasmerovali. No. To môžu byť rodičia, to môžu byť tréneri, to môžu byť kamaráti, to môžu byť známe osobnosti. A opäť to môžeme nejako prepojiť, že ten šport s tým osobným životom, že keď sa dokážeš niekam posunúť v tom športe, že vždy, ja som to, že vždy to vieš využiť aj v tom osobnom profesnom živote. Skrátka, keď vieš makať tvrdo na tréningu a keď si nájdeš dobrý cieľ v čomkoľvek mimo športu, tak dokážeš tvrdo makať aj tam. A na to, aby si dokázal či tvrdo makať v tom športe, zladiť tú rodinu, hej, ten pracovný život, tak bola nejaká, už si to tak načrtol, spomenul si knižka alebo ľudia, bola nejaká knižka, možno myšlienka, vyjadrenie alebo človek, ktorý ťa tak inšpiroval, že aj vďaka tomu si s dnešným rozmýšľaním dnes tam, kde si? Vedome si nespomínam úplne, že by to bolo niečo konkrétne. Asi ma to formovalo tak postupne, že som to v sebe objavoval. Čo sa mi ale veľmi páči, a myslím si, že takých ľudí by sme mali mať viac na Slovensku, že ich potrebujeme. A ja som tu veľmi maličký, aby som o tom nejako rozprával. Ale mne veľmi imponuje, ako o tejto veci rozpráva Michal Hanzuš. Je viacero podcastov, bol aj pod lampou, aj u Zuzany Kovačič-Hanzelovej, aj v podcaste Pravidelná dávka. A vlastne veľmi sa mi páči, akou filozofiou on vedie ten hokejový klub detský. Že vlastne tam nie je prvorady ten výsledok, že ten výsledok prichádza až so všetkým tým ostatným, že je to o prekonávaní prekážok, o kolektíve, o súdržnosti, o tvrdej práci a toto všetko vlastne je presne to, čo potrebuješ aj do života. Čiže možno taká moja rada, alebo ani nie rada, ale skôr prosba, že aj keď sú diváci, rodičia, ktorí možno neinklinujú k športu, ale že majú teraz deti a rozhodujú sa, či dať, či nedať dieťa na šport, on nemusí mať predpoklady na to, aby bol top športovec. Nemusí mať talent, ale naučí sa s tým veľmi, veľmi veľa, čo potom využije v živote. A to samozrejme platí, že nemusí to byť šport, môže to byť umenie, ale skrátka, aby to dieťa nesedelo doma. A z tej filozofie, ktorú teda aj Michal Hanzuš má, niečo v nej ty vidíš, tak čo v tom tvojom fungovaní je také, že toto máš aj ty a máte to možno také spoločné?
No ja by som určite chcel presadzovať viac ten šport, hej, už aj kvôli tomu, čo som povedal a možno spoločne, neviem. Taká moja filozofia, mne môj prvý tréner Patrik Kuril povedal, že vytrvalosť je všemohúca. A toto je asi také definujúce motto pre mňa, alebo definujúci citát, aj keď nie je úplne známy, ale jednoducho ja som vytrval, hej. Poznám veľa chalanov, talentov, ktorí v tom 2008-2009 boli lepší ako ja a dneska keby možno športovali, tak sú trénovali by toľko čo ja, tak sú lepší. Na tom zase tak nezáleží, lebo tak bavíme sa športom, ale to chcem povedať, že vlastne ja som vytrval, hej, pri tom športe. Aj napriek tomu, čo mi ten môj spolužiak povedal, že aj tak sa na to vykašľa. Hej. A to platí pri všetkom. Už keď nechcem to nejako zhadzovať, ale aj keď si povieš možno, že ja nepotrebujem študovať, ja si spravím YouTube kanál, budem rozprávať do kamery a budem mať z toho veľa peňazí, jak youtuberi. To nejde len tak. Proste za tým všetkým je tvrdá práca, ty sa potrebuješ naučiť rozprávať do tej kamery, mať techniku a tak ďalej, že to je tiež vec, ktorá sa môže zdať, že je jednoduchá, ale v dnešnom svete pri tej dostupnosti technológií a vedomostí nič nie je v podstate lusknutím prsta, je potrebné vytrvať. A ja myslím, že aj taký nejaký citát, nespomínam si na presne znenie, ale že vlastne ten život praje tým, ktorí vytrvajú o ten jeden moment dlhšie. Keď všetci ostatní skončia. A keď aj nadviažeme na to, mi napadlo hneď, keď si povedal to vyjadrenie o tom vytrvaní, že asi robíš dobrý šport, keď si vytrval a ešte robíš aj vytrvalostný šport, ale počúvajú nás určite aj mladí, no pre nich je hlavne ten podcast, na nich je zameraný a keď budeme aj vychádzať z tohto vytrvania a toho možno, ako by si ty, keby si v dnešnej dobe mladý od 15 do 25 rokov. Čo by bolo také tvoje posolstvo, ktoré by si sám sebe vedel odkázať do tohto veku? Že sú tam športovci, sú tam možno tínedžeri, ktorí rozmýšľajú o tom, že by začali športovať a vedia, že treba vytrvať, ale v tom začiatku, čo by bolo takéto dôležité? Asi sebe, čo by som odkázal, aj keď často hovorím, že by som nemenil nič, lebo to je zase, že to, čo som robil, ma dostalo, kde som spokojný, kde som, ale ak by som mal, a keď sa môj syn dostane za pár rokov do toho veku, tak určite byť odvážny. Že aj keď ja som tak trošku introvert, trošku viac, ale vlastne byť odvážny a ísť za tým cieľom a mať široké lakte, prebíjať sa. Aj keď to bolí, aj keď si introvert, aj keď to je nepríjemné, ale vlastne spoznávaj tých ľudí, snaž sa niekde presadiť postupne, že rozhodiť možno tie siete na viacero miest a vyskúšať hlavne, že nevyskúšaš, nevieš, že nebať sa nejakého neúspechu. Samozrejme, že to, čo sme si aj vraveli, je, že nepreskakovať z jednej veci na druhú, ale nájdi si jeden cieľ, ktorý ťa bude motivovať. Neboj sa toho, nehľad na tie prekážky, ale skôr využij prekonávanie tých prekážok na nejaký sebarozvoj. Takže asi to by som chcel určite sebe samému pred pár rokmi, že byť odvážnejší. Super, Matúš, ako mne počas toho, ako si rozprával, napadalo toľko vecí, že toto by som sa opýtal, toto by som rozvinul, ale hovorím si, že radšej nie. Povedzme si to, čo si chceme povedať v základe a myslím si, že je to fakt kvalitný obsah s tými informáciami, ktoré si nám dal a ty máš teraz pred sebou ešte tú prípravu a kedy o mesiac? Áno, kedy približne o mesiac to je, čiže 26. oktobra je Ironman Hawaii, nejaký mesiac teda mám do odletu, výkonnosť je v podstate, dovolím si povedať, že životná, takže už len doladiť nejaké detaily a snáď to všetko vyjde a bude to pekný zážitok. Dúfam, že pôjdem aj pekný čas, taký, na ktorý som natrénoval a že všetko vyjde. A že poteším doma fanúšikov, divákov a rodinu.
Super. Akože držím veľmi palce a hlavne k tomu, čo sme si tu povedali, tak verím, že aj keď to vyjde von, takže to vyjde a bude sa vám to páčiť a budeme možno aj spolu sledovať Matúša, ako to jemu vyjde na tých pretekoch a prakticky trafíme 2 muchy jednou ranou. Takže Matúš, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišiel a že si nám dal tento tvoj pohľad z oblasti, v ktorej sa pohybuješ a držím palce na Havaji. Ďakujem a som rád, že som tu mohol byť a držím palce aj podcastu. Nech sa darí. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalší rozhovor podcastu Mentalk, pretože bez vás, poslucháčov, by to celé nedávalo zmysel. Budem veľmi rád, ak aj tento rozhovor a možno aj ďalšie iné budete zdieľať so svojimi priateľmi, rodinou, kľudne aj na sociálnych sieťach, aby sme tak priniesli možnosť iným a ďalším si vypočuť inšpiratívne rozhovory a tým obohatiť seba a príjemne stráviť čas. Ak máte tip na ďalšiu tému, napíšte nám či do komentáru alebo do správy. Radi sa necháme inšpirovať vami. Užívaj. Sí.